Peter, aká reklama alebo aký typ reklamy ti pomohol najviac vybustovať tvoj online biznis? Neviem, musím počkať porozmýšľať, to som nečakal túto otázku Že teraz. teraz konkrétna grafika, alebo že čo? Video, Ja, UGC a tak ďalej. No sklamem asi divákov a poslucháčov, ale není cesta teda v predaji kávy, ktorá by nás vybustovala. Takže je to všetko, doslova všetko. Musíme pracne skúšať, meniť kreatívy, nasadzovať, vypočítavať, ROAS sledovať a není ani jedna vec, ktorá by bola, že sme nasadili a zrazu by nás to vústlo hore. Takže tak, veľa malých reklam. Skôr by som to takto povedal. Vyboostuj to. Online marketing jednoducho a bez omáčok. Tak ja vítam znovu tým Kofeínu v podcaste Vyboostuj to. Toto je náš druhý diel a predtým sme sa bavili skôr o príbehu Kofeínu a teraz sa budeme baviť o kreatíve. Skúste možno tak za seba povedať, že čo v tejto oblasti robíte jednotlivo v tom projekte? K nich ide Andráš. Tak ďakujeme za pozvanie. Jednotlivo čo? No tak ja vystupujem v našich úžasných videách. Samozrejme pomáham stratégii, čo sa týka celého konceptu a vymýšľame tieto krásne scenáre. Čo sa týka, toto boli videá, hej. Čo sa týka banerov, tak v podstate tam vymyslíme spolu tú stratégiu, ale kresliť neviem, mám dve ľavé ruky, bohužiaľ, takže nie som veľmi dobrý grafik. A jednoducho stratégia, hej. To občas aj strihám videá, začal som aj strihať videá, ale iba na CapCute, lebo ma to bavilo, ale už to nerobím, lebo robia to iní. Ale tak všetko. Ja veľmi rád objavujem nové veci a trošku sa do toho vyznám a potom prestanem. Potom idem na ďalšiu novú vec. Takže tak. Ja by som to nejak uchopil. Dobre. Tak fungujeme systémom, že najprv si dáme nejakú úlohu. Dajme tomu úloha je predať viac kávy. To je asi taká základná cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. No a potom ideme na to, že dobre, ako dosiahneme to, že predáme viac kávy. A dajme tomu, prišli sme, aby som konkrétne rozprával, tak pred pár rokmi sme to začali riešiť. Voláme to, že emočné sviatky, napríklad Valentín, Deň Matiek, Deň Otcov, tak ďalej. A káva je skvelý prezent. Vlastne kávou vyriešiš určitý problém, nemáš čo darovať, tak vieš darovať kávu. Takže sme sa na kávu pozreli aj z tohto pohľadu, že káva je prezent. A teda už vieme, čo chceme robiť. No a na základe toho sme začali vymýšľať videá, že ako predáš kávu ako prezent na Valentína. A už to máš jednoduchšie, si v nejakom funneli rozmýšľania. No predám tak, že vymyslím nejakú scénku. A takto rozmýšľame. No a máme teda každú nedeľu náš brainstorm, ktorý je presne o tom, že najprv si spravíme nejakú štruktúru mesiaca, čo nás čaká, čo je vlastne nejaká taktika na každý deň alebo na týždeň, kde máme rozpísané, čo máme vymyslieť, čo máme spraviť, čo máme implementovať, čo máme zadať, čo máme nahodiť. Doslova si musíme napísať aj, že vždy nedeľa je brainstorm, aby sa to dialo, pretože keď si nepovieme, že v nedeľu ideme brainstormovať, tak neideme brainstormovať. Takže fungujeme veľmi máme nástenku, všetko máme napísané a len to platí, čo je napísané. Takže takto fungujeme. Všetko musí byť napísané a vymýšľame a vlastne potom už sa len rozprávame. Proste sa len rozprávame a všetko si píšeme. A z toho obrovského množstva materiálu vlastne vyberieme akoby to dobre, čo si myslíme teda, že je dobre. Čiže mám si to predstaviť tak, že v nedeľu, keď niektorí ľudia idú niekde na prechádzku, na turistiku Do kostola, tak vy idete do práce, tam si sadnete niekde za stôl alebo na terasu, zoberiete teda papier, pero do ruky a nejaká nástenka, to si predstavím, že niekde na stene je nejaká nástenka, hej? A tam si akože vešiate nejaké nápady, ktoré vás napadnú. Hej?
píšeme do počítača, následne vytlačíme a A4 dávame na nástenky. Ale áno. Ale toto je systém, ktorý funguje nám. V podstate sú to trošku také myšlienkové mapy, s tým ale, že teda nie je to zakreslené ako v mapách, ale doslova si to napíšeme na počítač. Ale áno, rozprávame sa, ale ako som ti teda už hovoril pred natáčaním príbeh toho Auparku, ako 10-roční sme vlastne vymysleli reklamu na Aupark, tak fungujeme úplne tým istým systémom už 20 rokov. Že máme nápad, napíšeme si ho, potom sa nad ním zamyslíme, či je fakt dobrý, alebo je to hlúposť, a keď je dobrý, tak ho rozpracujeme nejakým systémom. Takže zas, ak ideme urobiť video, tak video je nejaký príbeh, čo má úvod, jadro, záver. Čiže úvod je nejaký hook, jadro je nejaký príbeh a záver je call to action, zjednodušene povedané. Takže na základe týchto troch vecí si vieš vytvoriť hociaké video. Tam už to znie, že to má nejaký systém a nejaký, že je v tom akože skutočne nejaká taká kreatívna tvorba s nejakým know-how. Čo je to, čo ti takto pomohlo akože rozmýšľať, lebo toto, čo hovoríš, zrejme akože nevie asi každý majiteľ firmy. Je za tým nejaké vzdelanie, ktoré si absolvoval v marketingu, nejaké knižky, online kurzy, alebo čo ti tak najviac pomohlo? Ako, 6 rokov som mohol mať, keď som hovoril ten príbeh všetkým, že išli sme na moste Šahanskom a jedno auto akože sa vyšmyklo, prerazilo závory a môj otec chytil to auto a vytiahol ho hore z bicepsu, hej. A všetkým som tento príbeh rozprával, takže od malička mám dosť veľkú predstavivosť, takže si myslím, že toto mi veľmi pomáha. Ale Andráš je ten, čo to vie akoby tak nejak uchopiť, hej, že preto nám to funguje, že ja mám pomerne veľkú predstavivosť a Andráš to vie nejakým spôsobom trošku tak akoby. Áno, a samozrejme, akože čo sa týka týchto základných vecí, že záver, call to action a tak ďalej, tak určite máme preštudovaný mark, ale to je základ, hej, to je teraz sa bavíme o kreatíve, takže to považujeme za inú vec ako tú obsahovú časť, že čo musí obsahovať reklama, hej, a ako rôzne farby tej reklamy, hej, ako hook, hej, to akože, to je obsah, to je teória. Ale čo sa týka kreatívy, to naozaj, to si myslím, že na to nemáme preštudované knihy. Neviem máme to ako šťastie, že sa nám to rodí v hlave proste. To je šťastie, tak. To musíme povedať, že to máme šťastie, že sme sa narodili s takýmito mozgami, že jednoducho ja ti teraz viem vymyslieť 5 reklám na túto vodu, hej, že ako som ti hovoril, že my máme problém skôr, že čo nerobiť a nie, že čo robiť. Mám to-do list plný reklám, ktoré by sme mohli ešte spraviť, ale nemáme na to čas. Musíme vlastne prioritizovať. No a čo sa týka študovania marketingu, tak všetky možné knihy, ktoré si vieš v slovenčine predstaviť, tak máme obaja prečítané. Takže to už je len to, že ty máš nejakú kreativitu, by som skôr povedal, a uchopíš ju do nejakej dobrej kreatívy. Hej. A potom ten marketing je, teoretický marketing je, že ako tú vec rozdistribuješ. To je pre mňa marketing. A to sa musíš naučiť. Áno, hej. To sa musíš naučiť. Odborná stránka toho, že ako to predáš, odovzdáš. To už znie tak, že možno vy by ste mohli aj založiť nejakú marketingovú kreatívnu agentúru, že to by vám možno že super fungovalo, keď to tak počúvam. Rozmýšľali sme nad tým, ale vypočítali sme, že stále nás viac živí predaj kávy. Takže, ale ak budeme mať voľné soboty, tak soboty môžeme vždy zobrať jedného klienta, ktorému vymyslíme marketingovú stratégiu aj s nejakým plánom. A keď si hovoril, že hodnotíte nejaký nápad, hej, že ideme toto natočiť, alebo ideme toto robiť a potom si poviete, že to je blbosť, že vyhodnocujete to podľa nejakých vopred stanovených parametrov, že nesplňa to, nie je to zábavné, poškodzovalo by to značku alebo toto, alebo si len poviete a predstavíte si, že ako by to vyzeralo a poviete si, že to je blbosť. Však určite dbáme na značku, hej, takže to akože samozrejme, ale tak aj. No tak vyhodnotíme, že to aj blbosť, že to nemá zmysel.
vyhodnotíme, že to má zmysel, pokiaľ to má zmysel, tak ideme ďalej, pokiaľ je to blbosť, ale má to akože dobrý základný zmysel, tak vyskúšame ešte, dáme tomu šancu, ale my nemáme napísaný nejaký manuál, na základe čoho by sme mali vyhodnotiť naše nápady. Hej? Akože našou prioritou je samozrejme predať naše produkty, na to spravíme reklamu, ale že máš taký manuál, lebo na nástenke nemáme manuál. Hej. Ono to je veľmi jednoduché, dáš to von a uvidíš. Áno, presne, že... Hej, že do čoho nejdeme sú už akože fakt tvrdé vtipy, napríklad mám video skvelé v hlave, predstavu na našu kávu štandard forte alebo robustu, čo je akože 100% kofeín. Hej, že chlap leží mŕtvý, ženská robí kávu a tá aróma vlastne vojde do nosa muža, otvorí oči a sadne si, a to je Ježiš. Čiže takto stál Ježiš, že Mária varila našu kávu, ale toto už nespravíme, lebo toto už je moc, alebo neviem, niekto ide na vozíčku, dá si kávu, postaví sa, odbehne. To už je zas moc, že takéto, že disability, takýchto vecí sa trošku stránime, a taktiež nám dobre nevyšla politika. Skúšali sme akože raz, keď boli voľby, tak sme akože spravili politickú kampaň, že voľte čerstvosť, voľte kofeín, čím sme chceli akože poukázať na to, že teda aj trošku pomôcť opozície, že voľte čerstvosť, niečo nové, aj teda akože ukázať, že čerstvosť je dobrá, ako káva čerstvá je dobrá. Ale ľudia veľmi zle reagovali na to, už mali plné zuby politiky, čiže vtedy sme si povedali, že do politiky nebudeme liesť. Takže toto je v podstate naše no-go. Asi tak. A ešte, neviem, jak to nazvať, LGBTIQ komunita, tak tam tiež nejdeme. Akože máme strašne veľa dobrých humorov, ktoré by sme vedeli robiť, ale ani sem nejdeme. A nie, že by sme boli proti niekomu, ale ľudia by to nepochopili. Hej, že práve to, že my nemáme problém s nikým, tak si myslím, že môžeme spraviť si srandu z hocikoho, lebo prijímame každého, ale mohlo by to nejakým spôsobom ísť proti nám, takže ani do tohto nejdeme. My sme si teraz logo objednávali, také neonové, z čínskej firmy Alsi Sign sa to volá. Oni majú celú komunikáciu postavenú výhradne na toto, akože anti-woke, anti-LGBT a funguje im to nádherne. Ale to je presne o tom asi, že je to proste Čína, ktorý proste neriešia nič. A teraz som si spomenul aj na Ryanair napríklad. Ich komunikácia sa mi páči, že oni si proste dokážu aj zo zákazníkov svojich robiť srandu stále, niekto sa im sťažuje a oni to prezdieľajú a ešte s nejakým posmešným komentárom a tiež im to funguje, ale ten slovenský zákazník je asi nejaký konzervatívnejší a tam sú asi nejaké hranice, cez ktoré sa nejde. Ja si spomínam ešte na jednu reklamu, myslím, že to bolo niečo s pápežom. A tam to tiež asi nefungovalo? To fungovalo veľmi dobre, kým nezomrel pápež. Potom, aj pred a po. Áno. Lebo to je, akože podľa mňa to vôbec nie je nič. Hej? Však to je len, že pred kávou tak bol rozcuchaný a po káve bol pekne upravený. Že na tom nie je nič zlé. A bol to ten herec, nebol to pápež. A presne tak. Že horšie by to bolo napríklad, že po káve a je tam mŕtvy, hej? A pred kávou je živý. Ale neviem, ale jednoducho v tomto nevidím nič zle, ale ešte Ryanairu, on si to môže dovoliť, lebo oni sú jednotka na trhu a nemáš na výber. Buď ideš Ryanairom, alebo neideš nikam. Takže tam si môžu dovoliť takýto štýl humoru, kde vlastne si robia srandu zo zákazníkov, ktorí sa sťažujú. A hlavne ten majiteľ, a sa mi páči, on už dávnejšie povedal, že to, čo funguje, je zábava. Jednoznačne. A teda máme šťastie, že káva je produkt, ktorý sa dá predávať aj zábavne. Takže to je naše veľké šťastie. Je to taký univerzálny produkt vlastne. Najlepší aj na predaj. Akože, neskutočné šťastie mal 20-ročný ja, Peťo, že som si vybral tento produkt úplne náhodne, pretože na kávu neplatí ani Temu, ani marketplacy. Akože jasne, určite sú ľudia, ktorí si nakúpia z Allegra lacnú kávu z Poľska.
ale nezasiahlo nás to tak ako, ja neviem, elektroniku alebo hoci koho iného. Je to čerstvé, je to potravina, musíš to kupovať vlastne dookola, dá sa na tom postaviť krásny príbeh a reálny príbeh, takže nepoznám lepšiu vec na svete, ako je káva, či už ako potravinu, či už ako predajný artikel, proste káva je láska. V marketingu sa hovorí, že predáva emócia viac ako nejaké parametre a fakty. Že platí to aj pri káve, že snažíte sa, keď tvoríte nejaké videá alebo nejakú kreatívu, že komunikovať viac tú emóciu, ako to, že povedzme káva je takto upražená, má také parametre, že do akej miery tento možno poznatok z marketingu uplatňujete pri tej tvorbe? Skôr emócie, takže no máme máme napríklad porovnávacie kampane, tam skôr ideme na tieto odborné veci, ale čo sa týka, keď máme 200 gramov lásky k Valentínu, tak tam ideme na emócie, hej. Čo sa týka týchto dáčkových káv, ideme na emócie. V prípade výberových káv, to je taká úzká skupina, že tam odkomunikujeme celý pôvod, hej, že akým spôsobom bola spracovaná tá káva. Takže je to taký mix, by som povedal, že využívame aj emócie, využívame aj odbornosť, ale si myslím, že pre širokú verejnosť platí tá emócia. Platí tá emócia. A hlavne tí, ktorí ešte nepoznajú svet výberovej kávy, tak tá základná odbornosť, akože nejdeme do hlbších metód spracovania, ale čo je rozdiel medzi čerstvou a kávou zo supermarketu. Je to tie úplne základné, ako keby sme vysvetľovali 5-ročným deťom, že čo ako. Takže pri tej tvorbe tam máte aj nejakým spôsobom definované, že toto je cieľovka a teraz tento obsah ideme tvoriť pre túto cieľovku, že povedzme sú to takí kávičkári, takí tí fajnoví, čo pijú takú, že so dvihnutým maličkom kávu, alebo potom také, že bežné publikum, alebo ešte neviem, aká tam môže byť tá cieľovka, že aj takto nejak to rozdeľujete? Začali sme, ale momentálne, čo sa týka tvorby všeobecnej kreatívy, nemyslím, že robíme veľmi akože tento rozdiel. Ale na začiatku sme to začali. Na začiatku sme mali tie persóny, že koho chceme osloviť, ale teraz už v podstate Na široko a ten metarobot si nájde svoje publikum. Ale áno, nebolo by to zlé, možno, že by to pomohlo, ale neviem, či Slovensko je taký veľký trh, hej, či akože vedeli by sme hej, na Košice inak pripraviť tie banery ako na Bratislavu napríklad, ale či sa to oplatí, to by sme museli odmerať asi. Segmentácia podľa mňa funguje buď vo veľkých krajinách, alebo len na papieri. My sme to skúšali, hej, presne toto. Ale dnes už ten AI, Meta AI, PMax a neviem čo, všetky tieto systémy si vyberú, podľa mňa. Že to, čo my robíme segmentáciu, ale kreatívu. Že my našúpeme 5 verzií banerov a ten robot rozhodne, že komu čo ukáže. Proste tak toto podľa mňa funguje, že ten robot už robí tú segmentáciu za nás. Keď spomínaš tú variabilitu v tomto, tak do akej miery pripisuješ kvantite významnosť, že aké množstvo toho vyrobíte versus to, že ako sa, aký taký hlbší je, že ten kreatívny proces, že koľko snahy venujete tej príprave a tej realizácii versus, že poďme to našúpať riadne veľa toho nech je. Ja hovorím vám tak, že strieľaj ako kalašníkov, čiže strieľaj kreatívy a dajme tomu, ak mesačne spravíš jednu kreatívu, tak ročne vyskúšaš 12. Ak mesačne spravíš 5 kreatív, tak ročne vyskúšaš 60. Keď si porovnáš 12 versus 60 a pozrieš si čísla, alebo vždy vyhodnocuješ výsledky, nie je to len o tom, že robíš kreatívy, ale aj vyhodnocuješ výsledky, tak zo 60 kreatív máš vlastne 5 krát väčšiu šancu, že nájdeš takú, ktorá funguje.
Takže tá, ktorá funguje, teraz nám veľmi funguje porovnávacia kampaň, tak sme začali robiť teraz kreatívne porovnávacie kampane. Presne ako Andráš hovoril, že ako 5-ročným vysvetlíš, doslova teraz sme dali, že pekného svalnatého chlapa versus tučného masného chlapa a vysvetlili sme to na káve, hej, že dámy, koho si vyberiete, pekného svalnatého alebo tučného masného, a to je akože čerstvá káva versus supermarketová, a znie to hrozne blbo a funguje to proste, hej. A tam máme napríklad na dámy, tam cielíme. Tak. A tam cielíme na dámy, presne tak. Tam začína, že dámy a plánujeme teraz kreatívu spraviť, že páni, a tam dáme, že čo si vyberiete, aké auto, Ferrari versus, ja neviem, Fiat Multipla. Hej, že doslova, že akoby ukázať aj možno z iného pohľadu, že čo si kupuješ pri káve, lebo veľmi veľa ľudí nechápe, že v káve je rozdiel. Veľa ľudí si myslí, že káva je káva, bodka. Ani len nepochopí, že je tam rozdiel. Ale keď to akoby prirovnáš k autu, pre chlapov napríklad, alebo ku chlapovi pri ženách, tak akoby začnú o tom trošku inak rozmýšľať. Takže aj takto sa na to pozeráme a toto nám teraz funguje, ale to neznamená, že toto bude fungovať dlhodobo alebo navždy. Robíme milión ďalších kreatív, všetko možné. Rozprávame príbehy našich káv, aj to nám veľmi funguje. Ale teda, ak by som mal poradiť, tak šúpať kreatívy jednu za druhou, aj blbosti, aj dobré veci. No teda ty nevieš dopredu, čo je blbosť a čo je dobré. To, že ty si myslíš, že niečo bude fungovať, neznamená, že bude. Takže čo najviac kreatív dáva, však dnes ti už ChatGPT vymyslí milión vecí a keď už len dáš spraviť banery a nahodíš to a necháš to bežať mesiac, tak vidíš tie čísla a vieš aspoň, že akým smerom sa ubrať. K tým číslám, čo si spomínal, akože tak my robíme kampane, tak viem, že čo asi vyhodnocujeme. A tá hlavná metrika je teda ten predaj a návratnosť, ale napríklad v prípade tej tvorby, ktorú robíte na sociálne siete, že čo je tá metrika pre teba, kde si povieš, že OK, že toto bolo úspešné, poďme to takto robiť, lebo viem si predstaviť, že sú nejaké reklamy, ako napríklad s tým pápežom a podobné, že kde ľudia veľa interagujú, ale je to skôr akože taký nenávistná reakcia, že podľa čoho hodnotíš úspešnosť tej reklamy a povieš si, že toto je super, poďme to takto robiť. Ako sa hovorí, že z lajkov sa nenaješ, ale pri týchto videách presne lajky vyhodnocujem. Proste dáš nejaké video a nemá to žiadne lajky, tak proste to nikoho nezaujalo. Takže doslova tieto nepredajné brandové alebo vtipné videá vyhodnocujeme doslova čisto na základe lajkov, lebo to je inak tiež metrika. Hej, že ono to vlastne organicky ukáže, dajme tomu možno 100 ľuďom na začiatku a keď z tých 100 ľudí nedá nikto like, tak organika to ich hneď stopne alebo zabrzdí, ale keď z tých 100 ľudí dá 10 ľudí like, tak to potom púšťa ďalej. A takto funguje organika, takže tie lajky sú podľa mňa celkom relevantná akoby štatistika alebo metrika. A aké formáty máte momentálne, to možno otázka na Andráš, že aké formáty aj pri tých videách alebo celkovo pri tej kreatíve aktuálne robíte a čo plánujete? Spomínali ste, že aj podcast plánujete, nejaký, tuším, sitcom sme sa takedy bavili, že ste plánovali, že čo všetko je také, že máte v pláne alebo už reálne sa bude robiť? No, plánujeme veľmi veľa vecí, áno. Akože, áno, plánovali sme aj ten seriál. Sme zistili, že to nedáme jednoducho, to by sme museli mať všade kamery a to jednoducho nie. Podcast už plánujeme, alebo plánujeme. V podstate, áno. Čo sa týka edukačných videí, tiež máme v pláne, hej, priblížiť lepšie a kvalitnejšie prípravné metódy a tak ďalej. Riešime tiež tie videá, vtipné videá, ktoré aj poznáš. A napríklad, čo sa týka expanzií, keď chceme ísť na ďalšie trhy, tam plánujeme tiež podobné formáty s iným obsahom. Samozrejme trošku lokalizovať a trošku priblížiť, komunikovať inak na ten iný publikum. Takže a plánujeme ešte niečo. To máme všetko, tieto formáty. No tento rok sme si dali
teda ešte k tým nedelným našim brainstormom, tak máme vždy koncoročný a novoročný, čo je trošku iný, pretože preberieme akoby že hlavnú stratégiu na celý rok. No a čo sa deje asi nie každému, ale takým stredne veľkým e-shopom, ako sme my, že vlastne ty už krmíš robota, ale ti to páli pomerne veľa peňazí. No a vyhodnotili sme to, že musíme začať budovať brand, ako osobnejší brand. A preto sme sa teda rozhodli, že začneme robiť aj podcasty. Alebo ani neviem, ako to nazvať, lebo bude to nejaký formát, ktorý chceme, že vymysle, že nový štýl formátu. Budú tam aj podcasty, aj rozhovory, aj vtipné videá. Priznám sa, že sami nevieme. Tak. Hej, že zatiaľ je to vo fáze, že vieme, že to budeme robiť, ale ešte nevieme, ako to vyznie nakoniec. Ale myslím si, že toto je cesta v roku 2026, budovanie osobného brandu. V podstate však aj tento podcast, kde tu teraz sme, je o tom, že aj vy si budujete nejaký brand, aj my si budujeme nejaký brand a myslím si, že toto je cesta, pretože inak to nepôjde. A hej, k tomu seriálu, to je skvelý nápad, my sme mali hlavu, sme napísali pár častí, že seriál Pražiareň, úplne si to predstav ako seriál Priatelia, len Pražiareň a dalo by sa, naozaj tam sa každý jeden deň dejú také veci, čo by bolo, že na seriál, lenže povedz to kolegom, že haha, toto bolo vtipné, teraz to zahráme na kameru. No každý sa ti na to vyprdne a ďalšia vec, že my tam reálne pracujeme, takže nemáme čas akože ešte natáčať, že to by bolo super, kebyže je jedna firma, ktorá len robia nejaký mumáci a my máme čas len natáčať seriál, lenže my reálne aj natáčame, aj pracujeme, čiže my sme aj tí mumáci, čo robia. Takže nedá sa seriál spraviť tak, ako sme ho my chceli, ale mali sme tam strašne dobré nejaké zápletky, romantiku, proste úplne, že vymyslené ako seriál, ale nedokážeme to jednoducho sprocesovať. A možno, že raz príde. Raz to príde určite. V pražiarni budúcnosti môžeme namontovať kamery, mikrofóny, všetko a bude to akože do každej miestnosti a bude akože úplne si neviem predstaviť. Presne to som chcel povedať, reality show. Že máš, lebo aj tam sú nejaké, akože nehádame sa, ale tak sú proste nejaké veci, z čoho sa dá spraviť nejaká intriga aj na kameru a možno by to ľudí zaujímalo. Ale našťastie tak stratení ešte nie sme, aby sme toto museli robiť. Ešte z hľadiska distribúcie tých reklám alebo toho, čo vlastne sa vytvorí toho obsahu, že kde všade uverejňujete to, čo vytvoríte. Že my robíme vlastne nejaké reklamy na Facebooku, Instagrame, na Google, ale z hľadiska toho obsahu, že tie videá, že kde všade sú a že či považuješ aj niečo za také brandové, alebo či uvažuješ o tom, že napríklad reklama v telke, reklama v rádiu, alebo nejaké externé médiá, ktoré sa nedajú takýmto spôsobom vyhodnocovať, že lajky, predaje priamo. V podstate všade dávame všetko, kam sa dá. Bohužiaľ sme veľmi neskoro naskočili na TikTok vlnu. To sme akože zaspali. Takže tam máme len nejakých 2000 followerov a tam máme zlé čísla, tam v podstate neviem, či sme mali nejaké virálne video. Veľmi slabo nám to ide, ale našťastie teda Facebook, Instagram funguje. Vieme to vždy aj zaboostovať trošku, že aj to dosť pomáha. A neviem, čo som chcel povedať. K tej reklame v telke napríklad. Aha, však jasné. Kto by nechcel. Áno. Ale problém momentálne je taký, že nestíhame s výrobou kapacitne, čiže nám teoreticky ani nemôže stať sa teraz, že by sme vybuchli, že zrazu teraz vieme spraviť denne tak 300 objednávok, trošku viac, trošku menej, ale nám kebyže sa stane, že vybuchneme jak Dedoles napríklad a že neprišlo by 300, ale 3000, tak my sme skončili. Hej, že fyzicky je absolútne nemožné to spraviť. My ideme na hrane toho, čo dokážeme. No a preto vlastne my okrem toho, že riešime, tu sme teraz okolo marketingu sa bavíme, ale tak okrem marketingu my musíme riešiť aj výrobu a vlastne celý beh firmy a momentálne my riešime to, že ideme stavať, ideme riešiť úplne novú pražiareň kávy.
Takže toto najprv musíme spraviť. Vybudovať nejakú základňu, odkiaľ vieme navýšiť násobne našu schopnosť výroby, až potom môžeme začať rozmýšľať o telke. A nebojíš sa toho, že keď zvýšiš tú kapacitu, že to nejak ovplyvní kvalitu produktu a možno potom aj to, že nebudete stíhať s touto kreatívnou tvorbou, keď bude toho viac? Nie. To je systém, ktorý už nám ako tak funguje a ono v pražiarni kávy je jedno nejaké číslo. Keď narastieš na to číslo, tak si kvalitnejší ako malý pražiar. Zober si napríklad malého pražiara, ktorý má, 5 alebo 10 kilovú pražičku a praží len raz týždenne. Lebo má len toľko. Tak on otočí za jeden deň všetky kávy, upraží raz a má týždňové kávy. My pražíme každý deň každú kávu. To znamená, že máš oveľa lepšie výstupy, oveľa častejšie si v styku s tým zrnom a poznáš ho lepšie, máš oveľa viac výstrelov, doslova ju dobre upražiť. No a teda logicky, čím si väčší, tak tým viac pražíš. Naša taktika je, že budeme mať malé pražičky, že nebudeme mať jednu veľkú, ale budeme mať viac malých a na tých viac malých strieľaš dookola, čiže máš veľa šancí, aby si sa naučil dobre pražiť v úvodzovkách. Takže vôbec sa nebojím toho, že by sme išli dole kvalitou. Práve naopak, ja budem mať viac času na kontrolu kvality, čo už mám aj teraz, už máme 2 pražiarov, ja som 3. Takže tým, že sme narástli do väčších čísel, tak sme narastli aj s kvalitou. Ešte ak možno trochu odbočíme od tej kreatívy, ak by si mohol o tom novom projekte povedať, ktorý vlastne plánujete s tou výstavbou alebo rekonštrukciou. Pražiareň budúcnosti. Pražiareň budúcnosti sa to volá. Volá sa to Pražiareň budúcnosti a teda pozreli sme kadejaké priestory po meste, všetko z plestín, veľa staré, v našom meste sa neinovuje už podľa mňa tak 50 rokov, hej. A dospeli sme k záveru, že musíme stavať. Jednoducho fakt, není nič v meste, priestor, ktorý by vyhovoval štandardom našim a musíme stavať. A teda keď už ideme stavať, tak sme si povedali, že to spravíme najlepšie, ako sa dá. A to je celé vlastne. Ale teda, ak to pozerá nejaký investor, čo nevie čo s peniazmi, nech sa ozve, lebo to bude extrémne drahý projekt. Nemali sme to vôbec v pláne, ale nemáme na výber. Doslova sme momentálne v situácii, že nemáme na výber. Hľadáme priestory, už rozmýšľame nad tým, a to bude teda naša cesta, že budeme mať 2 výrobne. Budeme mať akoby 2 separátne pražiarne, v jednej sa budú pražiť napríklad len blendy pre kaviárne, v druhej sa budú pražiť len výberovky. Musíme rozdeliť doslova firmu, kým sa dostaneme do bodu, že vieme postaviť tú budovu, ktorú chceme. A teda tam máme veľmi vysoké očakávania, štandardy, chceme vlastne všetko spraviť tak, že celá tá budova bude fungovať zo slnečnej energie, zo zeme, z tepelného čerpadla a tak ďalej. Čiže ekobio, všetko. Ekobio, čo ťa len napadne. Chceme to spraviť tak, že doslova, že z Nemecka sem prídu nejakí ľudia pozrieť sa, že no takto sa to robí, hej. Čiže toto je náš cieľ, že hoci kde z EÚ, a nikde takýto projekt zatiaľ nie je, hoci kde z EÚ niekto príde dole a ukáže nás ako príklad, že no tak ak chcete spraviť pražiareň budúcnosti, tak tu je blueprint, takto sa to robí. Ešte si viem aj predstaviť to, že to budeme predávať ako nejaký set, alebo budeme vedieť pomôcť niekomu, ako to spraviť, pretože no to nebude jednoduché. Tam sú určité energie, ktoré vznikajú pri pražení a teraz ti to denne upražíš, 500 kg kávy a to teplo ti ide do vzduchu. Pritom to teplo vieš zrekuperovať, vieš ho využiť na chladenie, vieš ho využiť na zohrievanie radiátorov, na zohrievanie vody, na nabíjanie batérie, hej, že tam vieš tak veľa vecí spraviť a na tomto pracujeme, takže toto chceme spraviť tak, že každému padne sánka. Takže aj taká výzva pre investora potenciálneho, ktorý by chcel investovať do perspektívneho zabehnutého projektu, tak si myslím, že super investícia. Lepšiu nepoznám. Presne tak. Ale províziu si z toho neprosíš teraz. Tak uvidíme, na čo príde. Dobre.
Tak neviem, možno tebe nechám ešte také záverečné slovo k tej kreatíve, že čo je za teba také, čo je podľa teba top v tom, čo robíte a čo ťa možno aj najviac baví? Všetko. Akože ja si myslím, že najlepšie je, keď človek má rád to, čo robí a všetko ostatné príde. Samozrejme máme ťažšie dni, ale keď ťa to baví a keď si v dobrom kolektíve, tak nie je o čom. Všetko ostatné sa dá vyriešiť. Tak ďakujem za účasť v podcaste Vyboostuj to. Prajem veľa úspechov aj s novým projektom, aj s aktuálnou produkciou, nech to stíhate. A nech ešte týždeň má možno pre vás o jeden deň viac, aby ste to utiahli potom aj s tým novým. A teda ďakujem a teším sa prípadne ešte na ďalší podcast s vami. Ďakujeme veľmi krásne. Ďakujem. Celé časti podcastov a ďalší zaujímavý obsah o marketingu nájdeš na herohero.co/boost.